Milí poslucháči, vitajte pri počúvaní ďalšieho podcastu zo série Spoznaj svojho učiteľa. Dnes pozvanie prijal pán učiteľ Tibor Hudák. Pozdravujem ťa, Tomáš. Pán učiteľ, čo pre vás znamená byť učiteľom? Dobrá otázka. Za mňa osobne znamená byť učiteľom, byť zvedavým človekom, ktorý stále chce spoznávať nové veci, stále chce hľadať nové spôsoby, ako priniesť nejakým spôsobom formu toho vzdelávania k tým študentom, aby ich vedel pritiahnuť k tomu, čo mám rád. V mojom prípade je to ten anglický jazyk a telesná výchova. Bola vo vašom živote nejaká udalosť alebo človek, ktorí ovplyvnili vašu voľbu povolania? Boli. Myslím, že to boli práve učitelia, ktorí ma namotivovali svojim prístupom a svojím spôsobom asi aj života. Je to povolanie, ktorému by som sa chcel venovať v živote. Najmä na strednej škole. Základná škola, tam veľmi nespomínam si na ľudí, ktorí by mali nejaký veľký impact, nejaký dopad veľký na mňa. Ale na strednej škole to boli učitelia, ktorí ma posunuli a myslím, že práve smerom k tomuto povolaniu. Keď ste vlastne išli na vysokú školu s tým, že bude z vás učiteľ, potom ste školu prešli a nastúpili ste do povolania, stretli sa vaše očakávania s prácou učiteľa, so skutočnosťou? V princípe áno, lebo už v 3., 4. a v 5. ročníku v Banskej Bystrici, kde som študoval, tak vlastne tá univerzita ponúkala už nejakú prax. To znamená, že sme sa stretávali aj s učiteľmi, aj so študentmi na hodinách, aj na stredných, na základných školách. A pri tých neformálnych rozhovoroch s učiteľmi sa dá veľa vyčítať. Či už priamo od nich, keď aj priamo povedali, že ako veci idú v slovenskom školstve, alebo aj medzi tými riadkami sa dalo odpozorovať veľmi veľa vecí. Takže v princípe ma neprekvapilo nič v našom školstve, keď som sa vrátil z vysokej školy naspäť, už potom priamo ako zamestnanec do nášho školstva. Práca učiteľa sa spája každodenne s veľkou psychickou záťažou. Ako ventilujete tento tlak, ktorý je na vás vyvíjaný? Ako učiteľ telesnej výchovy anglického jazyka, tak rozhodne je to šport. Proste fyzická aktivita v akomkoľvek slova zmysle. Aj fyzická práca, vôbec sa jej nebojím a veľmi rád chytím aj nejaký nástroj do ruky a zreštaurujem nejaký starý stôl, ak je to potrebné opraviť, alebo baví ma ten čas nad nejakým produktom a následne vidieť jeho výsledok v inom stave. No to je asi v princípe aj definícia toho učiteľa, že nás baví vnímať, ako sa veci menia k lepšiemu veľakrát. A máte pocit, už keď hovoríme o tom posune k lepšiemu, že aj povedzme to školstvo za ten čas, ktorý v ňom pôsobíte, sa posúva k lepšiemu? Mám možnosť vnímať túto školu. Toto je môj 9. rok na nej. Rozhodne vnímam, že škola sa posúva k lepšiemu, že číta to, čo na trhu je potrebné. Vnímam veľmi pozitívne otvorenie bilingválnej sekcie na našej škole a verím tomu, že to vyplňa dieru, ktorá v rádiuse 50 km chýbala v podobe štátnej bilingválnej školy u nás. Vnímam, že naša organizácia sa rozhodne posúva k lepšiemu. Vo všeobecnosti asi, ak by som sa odlepil od našej školy a pozrel sa na to s väčším nadhľadom, tak neviem, či mám úplne dáta na to, aby som vedel zhodnotiť, že akým spôsobom sa celé slovenské školstvo posúva, že či sa to ide k lepšiemu alebo nie. Viem, že bežia nejaké pilotné programy teraz na základných školách, ak sa nemýlim, že sa vyučuje inou metódou niekoľko, myslím, že už 100 škôl je natiahnutých v tomto systéme a má sa na ňo prejsť v horizonte ďalších 5 rokov. Uvidíme, akú to prinesie zmenu v našom školstve. A rozhodne potrebujeme tú zmenu v školstve, podľa mňa. Vnímam to, že memorovanie má svoj zmysel, ale trošku tá príprava na tie soft skills mi trošku chýba na našich školách vo všeobecnosti. V čom pre vás ako pre jazykára sú špecifika výučby jazyka oproti nejakým iným predmetom? Môžeme to porovnať s nejakým predmetom z hard science, čiže buď nejakú chémiu alebo nejakú fyziku. S týmto to bude asi taký, ten kontrast bude asi najväčší. Veľkou výhodou nás jazykárov je ten, že ak sa nám podarí zapáliť študentov pre náš predmet, vedia sa mu venovať mimo vyučovania. To znamená, že nestravia na mojom predmete iba 4x45 minút, čo je naša týždňová dotácia, ale dokážu robiť s ním v podobe kníh, filmov, pesničiek, chatovania s priateľmi, s native speakerami, ak sa im podarí nadviazať nejaký kontakt. Kdežto u nás chemikári a fyzikári musia drvivú väčšinu odmakať práve na tých hodinách. Na cudzom jazyku myslím, že veľmi veľa vecí si vedia študenti prezistiť mimo toho vyučovania. Out of classroom education. Čiže ak ja ako študent mám povedzme problémy s jazykom a nechcem sa ten jazyk bifliť gramatiku cez poučky veľmi direktívne až tak ako surovo učiť ten jazyk, ale chcem sa ho učiť takým voľnejším štýlom a nemám práve prístup k povedzme k nejakému native speakerovi,
Sú mojou jedinou cestou práve anglická literatúra, hudba, podobné záležitosti, filmy, seriály a tak ďalej, alebo je tam nejaký taký lifehack na toto? Myslím, že najväčším lifehackom, ktorý ak môžem odporučiť, tak je robme veci, čo nás bavia. Ak sa podarí človeku nájsť to, čo ho baví a že sa bude tomu venovať, či už to bude práve prostredníctvom týchto vecí, ktoré si práve vymenoval, a je toho dosť, nie? Myslím, že stále máš na výber proste z kopec videí, z kopec filmov, z kopec pesničiek a možno rozhovormi ľuďmi, ktorí majú obdobné hobby ako ty. A myslím, že je to jedna z tých fóriem, ktorá ťa môže posunúť vpred. Predpokladám, že vy ako jazykár ste asi pomerne dosť cestovaní, minimálne čo sa týka krajín anglicky hovoriacich. Mal som možnosť traviť v súčte aj niekoľko rokov v Anglicku, niekoľko mesiacov v Amerike, aj v Južnej Amerike niekoľko týždňov, no a v rámci Európy tak asi hej, kade tade. A vnímate tam nejaké rozdiely, čo sa týka prístupu k tým jednotlivým jazykom, ich výučbe a k využívaniu v praxi? V Británii som nemal tú česť byť súčasťou nejak školského systému alebo vôbec len nahliadnúť cez neho. V USA takisto som robil v iných povolaniach počas vysokej školy, keď som tam bol. Niekde som mal možnosť nahľadnúť ako keby za oponu toho učiteľského povolania, tak bol Štokholm vo Švédsku, Kodaň v Dánsku, posledný rok takisto vo Fínsku. Áno, tie rozdiely sú veľké, sú veľmi veľké. No a rád by som sa dostal práve k tomu Fínsku, ktoré ste načrtli. Vy ste tam strávili v podstate celý uplynulý rok. Ako spätne hodnotíte svoje rozhodnutie vycestovať zo Slovenska? Ako veľmi dobre. Nemenili by sme ho. Hodnotíme to ako veľmi oči otvárajúce. Ten návrat pre nás, veľmi sme sa tešili na rodinu, ale zároveň to bol aj celkom náročný návrat pre nás naspäť na Slovensko. Ja už keď hovoríte to my, tak iba tak doplním, že vy ste vlastne boli vo Fínsku so svojou manželkou. Áno. Kde ste tam vyučovali na, ak som sa dobre dočítal, tak to bola jedna z 9 medzinárodných škôl vo Fínsku, anglicky hovoriacich. Áno, volá sa to, že Oulu International School, ktorá mala program certifikovaný v rámci celého sveta IB program. To IB je akroným skratkou pre International Baccalaureate. Myslím, že u nás v Bratislave máme takisto školu, ktorá ponúka možnosť študovania pod touto certifikáciou. Bolo to v princípe štúdium v anglickom jazyku, ten program si drží štandard naprieč celým svetom. Veľmi často to boli deti, ktoré buď boli deti profesorov na univerzitách v meste, alebo deti, ktoré nejakým spôsobom buď menili tie školy, čiže preto ten štandard sa drží ako keby rovnaký pod tým IB programom, aby ak dojde k zmene bydliska alebo k zmene štátu, tak tie deti môžu v princípe naskočiť na to štúdiu v danej krajine. Je nejaký rozdiel, ak vy ako učiteľ máte v triede žiakov, ktorí sú z rôznych kútov sveta, z iných kultúr, majú rôzne typy správania vzhľadom na to, odkiaľ pochádzajú, alebo keď máte vlastne v triede homogénnu skupinu jedného národa, alebo sú tí študenti v podstate stále rovnakí? Je to rozdiel, je to podľa mňa o niečo náročnejšie pre učiteľa, lebo musí vnímať tie veci, ktoré sa dejú v triede. Predsa je tam viacero faktorov, ktoré môžu rozhodovať o formovaní skupín, či už to bude jazyk, náboženstvo, vo prípade aj rasa, že tí deti sa naozaj buď aj grupovali nejakým spôsobom, čo som mal možnosť vnímať cez prestávky. Úlohou učiteľa je ako keby rozbíjať tie skupinky a stále ich dostávať do kooperácie, aby vždy spolupracovali. Nevzniká tam nejaký priestor aj na nejaké predsudky v rámci tých rozdielností rôznych medzi študentmi? Ťažko povedať, nevidel som do hlav tým študentom. Rozhodne asi áno, nie? Veď predsudky sú, myslím, že v každom z nás voči niečomu inému. No ale myslím, že tak, že by to bolo až viditeľné, že by to prerastalo do nejakých rizikových správaní. Nie, tá škola, kde som bol ja, tak tam som sa s tým nestretol. Riešili sa ako výchovné veci, ale to boli také bežné výchovné veci typu, s ktorými sa, presne tak, s ktorými sa stretávame aj u nás. Ale nestretol som sa s nejakým spôsobom, s nejakým útokom fyzickým alebo tak, toto nie. Keď som tu mal pred vami pani učiteľku Truskovú, ktorá strávila vo Fínsku iba 1 týždeň v rámci projektu Erasmus, ona Fínov hodnotila ako pomerne skromných, otvorených ľudí, úprimných, ktorí fungujú v nejakej harmonii s prírodou. Vy ste v tom Fínsku boli podstatne dlhší čas. Ako ste vy vnímali Fínov? Myslím, že do veľkej miery by som podpísal každé jedno prídavné meno, ktoré tam bolo spomenuté k opisu Fínov. Boli to naozaj skromní ľudia, tichí, ktorí rešpektovali priestor toho druhého človeka, čo mne bolo veľmi, veľmi sympatické. Boli takí ako keby tvrdí na prvý pohľad, ale keď sa raz otvorili tí ľudia, tak priateľstva, ktoré sme si vytvorili, tak boli super, naozaj super.
Plánujete sa tam niekedy vrátiť do Fínska ešte? Radi by sme, určite. Vytvorili sme si kopec priateľstiev, ktoré verím tomu, že pretrvajú. Aj po našom návrate vlastne, keď sme sa v júli domov vrátili, tak priatelia, ktorých sme si tam vytvorili, tak ešte nikdy neopustili Fínsko a ich prvá krajina, ktorú navštívili, tak v začiatkom septembra vlastne prileteli za nami na 10 dní. Verím tomu, že tie mosty zostanú. Podarilo sa vám vybudovať možno nejaký, nazvem to pracovný most pre možnú spoluprácu našej školy s školou, v ktorej ste boli vo Fínsku? Myslím, že by nebol problém, ak by sme chceli ten most vytvárať, len mám skôr dojem, že naša škola už má tých mostov toľko, že neviem, že či by sme našli už dostatok učiteľov, ktorí by chodili po tých mostoch. Či by to bolo udržateľné. Áno, takže vnímam proste spoluprácu. Máme so Švédskom rozrobenú kooperáciu s Dánmi, máme kooperáciu Francúzi, Gréci, Íri. Naša škola, to spektrum už má dostatočne široké. Tí Fíni sú trošku špecifickí oproti Dánom a Švédom, ale stále tie krajiny, s ktorými už spolupracujeme, sú vynikajúce a tá spolupráca je parádna. Sú tam aj v rámci Škandinávie až také špecifika, že viete to takto povedať, že tí Fíni sú až takí rozdielni oproti ostatným škandinávskym krajinám? Každý národ má určité špecifikum. Aj my Slováci sme iní voči Čechom, Česi sú iní voči Poliakom. Napriek tomu, že geopoliticky fungujeme na jednej časti Európy, ale každý národ určité také špecifika si nesie. A Fíni aj skrze to, že sú z inej jazykovej skupiny, Švéd s Dánom chytí niečo, porozumie si, Nor so Švédom, nejaké presahy tam sú jazykové, ale tí Fíni sú po jazykovej stránke úplne z inej vetvy. Švédsko bolo silné kráľovstvo, ktoré v princípe dlhé staročia nad tými Fínmi ako keby vládlo. Áno. Ak sa im podarilo Fínom dostať pod nadvlády Švédov, tak v princípe to prebrali Rusi. Fíni vnímam do veľkej miery kvázi podobný národ ako my. Čo by ste chceli, aby o vás vaši kolegovia a žiaci vedeli, ale nevedia to? Asi nič, lebo to, čo chcem, aby vedeli, tak vedia a zvyšné, tá miera súkromia je aj fajn, ak je zachovaná. Ja vám, pán učiteľ, ďakujem za rozhovor a za váš čas a ochotu. Ďakujem pekne za pozvanie a chcem povedať, že si veľmi vážim aj tvoju prácu, aj prácu celej televízie, lebo robíte kopec vecí nad rámec vašich povinností a nevždy sa vám možno dostáva toho uznania, tak veľmi si to cením. Ďakujem, aj my si to vážime.